dnešnom dieli plachtárskych dobrodružstiev sa dozviete, ako sa ťahá vetroň na štart, ako sa zachraňuje veľmi nízko na Veľkej Fatre, alebo ako sa letela 6. súťažná úloha po tenkej aj hrubej alias malej aj Veľkej Fatre na malej nitrianskej súťaži Trogár. Ďalej. Ideme na tej kúze, na tej zmrati, nech to tam točí. No a dnes si pozrieme, ako vyzeral posledný 6. task zaujímavý fatránsky tejto veľa významnej plachtárskej súťaže Trogár v Nitre, ktorý sa letel takto. Odletová páska bola Agrokomplex, letelo sa do Malej Fatry, tuším na Trebošťák, potom dole na Cígel, hore do Veľkej Fatry na Lisec a cez malú zrovnávačku Čechince domov do Nitry. No a tak máme ďalší súťažný deň nášho Trogára. Podľa počasia možno aj posledný, lebo v sobotu nemá byť moc dobre. Nie, že by tie ostatné dni bolo nejako famózne, ale tak dalo sa letieť. No a teraz si môžeme ukázať aj, ako sa také letadličko ťahá na štart. Takže ťahá sa na ojátku za autom obyčajským s gulou. Musíme sa pozrieť, či nič nepristáva na dráhe. A ideme na grid. Tak to si vysunieme a pozrieme. No už máme všetko pripravené, dobre sme sa zase spocili, lebo je teplúčko a ukážeme si, ako vyzerá tá formácia, ten grid, keď sú vetrone na štarte pripravené. Takže môžeme ísť za chvíľu štartovať. Fajnovo, fajnovo. Kam dneska letíme? Dneska letíme na Martin, na Spák a na Martin a na Spák. Také M. No a pred nami ešte štartuje 8-ka, tuto 80-ka. A pôjdeme my. Tuto vidíte vľavo pomocníka krídelníka a ten pobehne s krídlom, lebo vetroník má len jedno kolečko. Hotel Charlie, Prelima Lima Oscar, skúška spania. Za 5. Za 5 samošu, díky. Pri kolesku? Tlač toho koňa riadne potom. Dobre, díky. Napnuté. A 205-ka, vzlet dráhy 33, aerobleka. Musel som odklzať proti vetru až nad mesto, až za rieku. Lebo tam, kde som sa vypol, fakt nič nebolo. Nevadí, už mám stúpaničko cez 2 metre. Takže treba nastúpať a ísť do pásky. Tak a už som išiel do pásky, 1863 metrov. Celkom dobre to stúpalo pred páskou, len už tam bolo teraz plno. Až tak moc ani nestúpali, takže v podstate môžem letieť po kurze dopredu. Fúka tiež, ale trošku menej ako včera.
opustil som Chumel, idem ďalej. No a ideme sa zaradiť do stupáku. Za Degeša. Už im to začína stúpať a už točia. Teraz by to malo mne začať stúpať. A už točím. Dva metra zatiaľ. Len to bude plno. Už prilieta ďalší oný stroj. To pred nami. Dúvač, ľudo. Spod ďalšieho stúpenia sa ľudia vybrali ďalej dopredu. Tu je Pegasek, Eko Bravo, malý Senty. Si ho môžeme pozrieť, nakloním to tam. Silné stúpanie na úpäti vtačníka cez 3 metre. Takže dúfam, že tu dáme strop. Máme tu aj Lima kilo. Dobre, ideme po kurze, alebo dáme to trošku, ako nás kozie chrbty, jak je morom, to za 10% a ten mrak. Mám tak to správo inak. Ideme smer Anianka, na Tožina. OK. No a teraz si môžete pozrieť túto rozdiel medzi voľnou triedou a nevoľnou. Tuto máme metroň voľnej triedy vpravo, ktorý nás dávno predbehol. A dokonca si ešte aj udržal väčšiu výšku. Tak to je, dámy a páni. No a tuto bude nejaký komolčok. A pod ním už točia, tak sa tam ideme zapojiť. No, mám 21 km na otočku prvú na Trebošták a potočil som do 2100 túto s Juliet hotelom, no a teraz uvidím kade, tuto tiež niečo točia, možno pôjdem cez tieto úpetia Malej Fatry, Lučanskej, potom cinknúť dole a znova hore. Zatiaľ hrubá Fatra vyzerá lepšie, uvidíme, hádam sa nám nepokazí. 13. km na otočku, tuto točí Juliet Hotel I Need, takže sa k ním nejako zaradiť, akurát, že každý točí niečo úplne iné. A dostane delegato? Nebere. Bola tu falošná správa, nebere to tam. No, toto horský stupák, taký jeduvák máme. No, treba ešte nájsť jadro. A potom ho už len šroubovať hore. Ojojoj. Stúpak na otočke poteší, len ho treba mať. Tu ho chádzam. On tu zosilňuje. A musím takto sa predĺžiť týmto smerom. No a utiahnuť ho. Toto sú horské stúpaky úzke. Mám to len 1500 metrov. Ajja. Tak, poď, môj pekný. Dobre. Troječka. No poď. Poď. Až do stropu. 3,6. Zoslablo na 3,3. No momentálne stúpam 5 metrov za sekundu. Opa, tu bude pečka, takže treba už len dotiahnuť. No, 3,7 iba. Rodeo. Dámy a páni, rodeo.
mal som nič a už mám 2 litre, takže Peťka, ja tanúfus. Dobre, toto treba využiť a zároveň nebuchnúť plafónek, až by to tu išlo mimoriadne dobre. Rodeo, divoký západ martinského charakteru. No a teraz na druhú otočku cigel, paráda 2100 metrov, je tu na otočku 29 km, dole vetrom, takže ground speed sa nám chvíľkami blíži k 200, aj prekračuje, no takže niečo potočiť, klzať a potom zase hore na hrubú fatru a dole. No, niečo potočené. A teraz ešte na tú hrubú fatru. Je to 35 km do otočky. Musím tam dočiahnuť, no, 2000 metrov. No, letím do fatry hrubej, zase som teda vysoko není. Tu sa treba podvihnúť už na hocičov. Takže na opäti fatry a nízko hrubej. Okraj štúbne dolnej. Smerujem do fatry 1400 metrov do hrubej. Naozaj nič moc. Musím niečo zobrať na tomto predhorí. Na tieto rebierka naletím, len to budú také jedovaté horské stupáky. No kde? Ideme na tých ľudí, keď spíname jedno plasty. Približne. Točím doprava. Do prdele, zase to tu bude zhadzovať chvíľkami, samozrejme. Treba dávať pozor, či preletím vždycky za ten hrebienok. Do prdele. Aj, henty nadávajú. Áno, ja viem, on akurát doletel, ale zase si opak. No poď. Jajaj. Môže byť. No poď. No poď. Taký trafovaný. To sú 2,7, 2,8. Idem ďalej. Ideme na tej kudle, na tej zmrati. Nech sú tam točí.
No kokot. Zatiaľ sa ústredím. Také rozbité je to. Jedovci, banánové hrušky, kokočár, barani. To tu nič ľahké, ako vidíte, vážení diváci. Také bubliny došlo. Tuto treba dať kokos, pozor na rýchlosť najmä. Tuto to je zo skaly, zo špicu, lenže nemám ucentrované stále. No. Jedovák. Vyvršovacie na hlavnom hrebení, alebo... Ja som na úpetí Julian Hotel pri Dvočách, nemám 500 metrov. Vo výsledku zatiaľ stúpam strašne málo. Teraz treba byť trpezlivý, ono to často s výškou zosilňuje, ale teda too low terrain. Ajajaj. Rozbité od týchto kopcov tu. Naspäť chvíle musieť ísť v tom predhorí. Nemám to. Proste to nemám. Trpezlivosť sa oplatila. Už mi to chvíľkami zosilňuje až na trojku. V tejto prádelni veľkofatranskej. Takto vyzerajú jedovaté horské lomcováky, len ich treba vedieť nájsť. Ešte stále to nemám. Ale verím už, že sa tu nejako drapnem. No poď. Tu niekde. No zaber. No. Tuto to vyfukuje z tejto dolinky, len úzky jedovatý. No ty môj Jožine, no poď. Že si človek urobí exkurziu zbližšia, než by chcel. Toto bude hlupé. V tom predhorí to je. Tam ten kopec je až vysoký. Ale v strede alebo v
Toto je oveľa krajší pohľad na svet. Keď som skoro na strope a chvíľkami som točil aj 5-ku. No, Pegas pískajúci čajník. To znamená, že dobre točím teraz, keď píšti takto. No a 55 metrov pod stropom. No, takže zrovnávam. Kilometrov na otočku Lisec. No, je to také všelijaké. V čistom, všetci sú tu nižšie než ja momentálne. Takže asi to nejaká mega hit paráda nebude. No nič, musím otočiť. A tu už ďalke vidno aj vysoké Tatry občas, ale teda pekne vidno Krivaň, Gerlach, ale ďaleko sú na tento širokouhlý objektív, neviem či ich uvidíte. No a som po otočke Lisca, mám 1830 metrov. No a teraz sa uvidí čo bude, lebo vymetené. Snáď tuto na týchto predhoriach skalnatých niečo podrží niekde. Uvidíme. Optimizmus vyzerá inak. Proste každá jedna úloha, chvíľku to ide dobre a potom to ide biedne. Takže ešte to máme koľko? 104 km do Čechynec. Dostúpať treba minimálne tak 1,5 km k tomu, čo mám teraz, aby som došiel domov. Máme čo robiť. No, dneska máme čo robiť. Je ježiš, 1:30, 2:30, 30. Je 3:30, čiže nie je nejak pozde, lenže to počasie je nejaké divné. Nakoniec to predsa niečo mám. Tu je taká moja obľúbená skala vo Veľkej Fatre. Neviem, či ju vidíte, ale z tejto skaly sa to proste často trhá. Už ho len docentrovať a podvihnúť sa čo najvyššie. Tu bude jadro. Opa! Opa, dámy a páni, opa! Dobre, doktore. Potom povedz, jak vpredu, ty si rýchlejší. No, hneď je svet zase trochu krajší, keď mám 2381 metrov. Sme tu s Julien Hotelom, s doktorom niečo potočili. Celkom fajná spolupráca. Teraz skôžem ďalej na vtáčnik. No, zase práškujem vtáčnik, ale tak niečo to bude. Tu je to aj nafokované, aj nasvetlené, toto tu musí niekde fungovať. Musím trpezlivo točiť. A ešte nemám jadro. Nemáme ešte jadro. Ajajaj. 1400 metrov už a mám nejakú dvoječku, tak snáď
potočím. Akože vôbec by nenahnevalo, keby to bol do Kozovy, ale to je ešte tak ďaleko pred nami, že ani netuším, čo a jak. Stúpa to pomaly a slabo, 4:45, no, ale tak trpezlivosť, hádam, to je oné, hory prenáša, rúže donáša. Dostúpal som, vyvialo ma to až na vtáčnik, 2100 som zrovnal, to by malo stačiť. No a takto rovno domov a ešte otočka Čechince, ale to je v podstate iba zrovnávačka na finále. Tak hádam, už to pôjde, no 52,5 km na Čechince a potom nejaké zo 2-3 km domov. No 41-42 km domov. V podstate dúfam, že do Koz, aj keď toto chvíľkami padá, ale snáď tá rezerva podrží ešte toľko. No takto toto vyzerá. Väčšina open class už dolieta, oni samozrejme letia na Dukoze 220 plný vody, to ma hneď dajú dole, ale však pohodička, toto je klubovka. A už som medzi Elefantovcami a s oborom Žibricov. Rezerva klesa, ale tak dúfam, že to doletím už. No. Rozmýšľam, aké silné bude závetrie za hrebeňom. Či to ísť skákať alebo obchádzať. Uvidím. Takto to vyzerá pred nami. Oblasť dôverne známa z lietania severného svahu. Takže tak. No, teraz to drží. Však to vôbec ma nehnevá, že to drží. No a už smerujem na poslednú otočku, mám to 9 km, teda dedinka pred prahom dráhy, no a potom už len zrovnám. Takže už vyzerá, že to je v pohu. Potom ku koncu budem môcť aj trošičku osoliť. Prevádzka Oscar Mag 0101, hotel Charlie, po vetre pravého okruhu dráhy 33, podvozok vysunutý, zaistený. Čapo, ako si ďaleko? Mám 3 km do Cetína domov. Budeš rýchlejší, ale urýchli to. Dobre, ja to urýchlim a budem k Apronu, ale trochu dlhší. Hotel Charlie, ja mám pravý base. Mám ísť do pravej alebo do ľavej, Čapo? Pôjdem do pravého. Tak ja idem do ľavej, ja si to potiahnem. Ďakujem. Prevádzka vybíra 5 km z Cetín a priame blížení k letisku a finále 3 prava. A hotel Charlie v Nitre, finále 3-3 ľava.
Oscar Mike Sierra 053 povetrovali okolo dráhy 33. Check the gear. A hotovo, Charlie Draho uvoľnil hlavu. Celkové výsledky tejto súťaže v Open triede sú samozrejme tesné o pár bodov a v klubovej triede sú veľké, pretože niektorí mladí lietali dobre a niektorí starí to aj flákali, aj lietali horšie. Takže tak.